Čaute. Čaute. Tu je David.sk. Tu je Banán. A dneska sme si pre vás pripravili video s názvom Čítaš odporne. Názvom YouTuber Name Challenge. Po anglicky YouTubeové, alebo YouTubeské, alebo YouTuberové mená, výzva, alebo skúška. Takže začíname. Kto ide prvý? Musíme povedať čo najrychlejšie naraz. Ne, takto zdáme. Pôjdeme po jednom a budeme si ich počítať ako normálne a ten, kto ich povie viacej, vyhral, dobre? OK. Tak môžeš začať. Dobre, takže gamerovať. Dobre, máš jeden. Ďalej. Gamerovať Man, Pedro, Jirka, To je 4. Gogo, 5. Tak málo. Ment, To už si vravel, nie? ja viem, No tak to je 5. David.sk. To sa nepočíta. To sa ešte taký amatér, takže to sa nepočíta. Dobre, máš stále 5. Takže bereme tak, že 5,5. 5,5. 5,5 Davidčka. Jedného youtubera viem, ale to si nechám pre seba. Toho ty ani nepoznáš možno. Teda je ich viac. Ideš. Takže 5 si ich mal? Áno. Takže začneme asi tak Čechov. Ne, Angličanov. PewDiePie, to je jeden. Takže prejdeme na Čechov. Jirka, Gamer, Pedro, Mend je Čech? Áno. Sa mi zdá, že áno. Áno, je Čech. Ment, čo som to? Áno, Ment. 97. TV Twix, Medbros, to je 7. Teraz ideme na Dobre, nemusíš hovoriť už si. Ešte tu máme Už som aj tak Gogo, prehral. Už som aj tak prehral. Goga, počkaj, ešte tu máme Peťana, Začecha, Peťana. To je 8 alebo 9, teraz neviem, sa mi zdá, že 8. A dobre, prehral si aj tak. Dobre, a ešte sme... minútku. Tak. A teraz tu máme prekvapenie, a ešte sme nevymysleli názov. Proste hrá sa to tak, že jeden z nás si bude myslieť nejakého youtubera, ten druhý sa ho bude pýtať nejaké otázky a on bude odpovedať áno, nie, možno. A ten druhý zase musí uhadnúť podľa tých odpovedí a otázok, na akého youtubera ten druhý myslel. Takže môžeš začať. Teraz problém. Ako otočím kameru? Nie, takto. Aha, takže ty si môžeš takto pýtať. Takto. Aha, dobre, takže ja si rozmyslím youtubera, ty mi budeš klásť otázky. Takže máme. Takže môžeš. Mám hovoriť mena? Nie, iba tak sa budeš pýtať otázky. Ja ti budem odpovedať áno, nie, možno. Hrá Minecraft? Fúha, tak asi nie, ale akože vie, čo to je. Vlastne ja mám odpovedať áno, nie, možno, takže nie. Je YouTube? Čo? Je YouTube? Jasné, áno. Taký vymakaný. No. A je to... Býva v bytovke? To mám sa odkiaľ vedieť. Možno. Dobre. Natáčal horelovku? Jasné, áno. Už nie. Vieš? No dávaj. Peďo. Nie. Peďo. Nie. Nie je to Pedro. Jasno, natáčal horelovku. Pedro to nie. Má frajerku? Tak, možno. To na to nemyslíš. No. No. Nejaké otázky proste random. Microsoft Plus? Ne. OK.
Pochybujem, že to hráva. Teraz ma napadol jeden youtuber. Smula, Katko. Môžeš ho povedať, ale... Fifko. Fifko! Dáš si pivko! Hej, Fifko, No. daj si pivko. No dobre. No, ďalej otázky ešte sa stále neuhadli. Tak, Je to ment? není to ment. Natáčal hororovky, no tak. Aj ment? A A ja ti poradím, dobre? Strašne, ale že strašne nadáva. Ten, čo... A nadáva dobre, v dobrom zmysle. Aj toto video je hodné pro... Áno, pro diváčov tlačí 15 let, ale jestli ti to mamka dovolí, tak sa sa klidne podívej. Tak kto to je? Meno neviem. No, bohužiaľ, tak si vygooglí, chceš požičiť mobil? Ty jak máš to heslo? Normálne tu máš. Môžeš si vygoogliť, pozrieť YouTube, čo len chceš. Máš na to 1 minútu. Môžeš začať. Hogi. Hogi, jasné, Hogi, áno, ja Hogi, áno. Osimister. Jasné, 8 boha. To je dobrý youtuber, áno. Peťa Games. Ešte to prečítaj správne. Peťan Games. Ešte raz. Peťan Games. Stále zle. Si to máš napísané? Áno, lenže ty to čítaš tak, ako sa to píše, nie ako sa to vyslovuje. Takže to ti berem za chybu. Peťan. Peťan Mati. Dobre, tak uznávam, je to Peťan Games. Takže teraz rozmysli si youtubera, teraz te budem pýtať ja. Máš? No. Ja som chvíľu rozmýšľal. No, tak môžeme začať, dobre. Baba chalan. Nie, počkaj. Nie, ty musíš to... Áno, nie, dobre. Je to chalan? Áno. Dobre. Slovák? Je to Slovák? Nie. Je to Čech? Áno. Natáča Minecraft? Áno. Áno. Točí sám, alebo... Počkaj, takto. Točí sám? Akože... Aj. Takže možno. Takže aj. Áno. Áno, točí sám. Je to gamer. Tak posledné ment 97. A to taký. Jaj, ten náš Pedroušek. Kto to je? Kto točí ešte Minecraft v Česku? Ja tam nepoznám youtuberov, to si jak. Závaš sa? Nie. Takže A to neneskame. Teda mám. jeho obľúbená farba je červená. Možno. Možno zelená. Nie. Aké má posledné jeho video? Je nejaká hororovka? To by som ti dal úplne ľahkú otázku. Počkaj, ja si to idem vygoogliť. Máš 1 minútu na to. Takže je to Hogi? Nie. Zdochliak? Nie. Selasi to nie, asi mister nie. Jirka? Áno. Jirka, Jirkuň. Takže asi už to ukončíme. No, mohli by sme. Dobre. Tak, Tak, sa majte. našeho videa je to všetko. Vidíme, už banán už končí. Áno. Tak, sa na budúce. Dajte lajky. Maj sa. Aj sa.